Úplne nová hot novinka z Mníchova. Kamaráti, pozeráte sa na BMW M3 v špeciálnej verzii. Pozornejší vedia, že toto je Touring, je to úplne nová hot novinka z Mníchova. Tuto tu, vzadu, v tomto rodinnom rýchlom kombíku máte 500 litrov navyše. Je to M3 v competition verzii, 510 koňová s takýmto sexy červeným zadkom. Počujte ten zvuk. Krásne počuť taký pradie, 6 valec, originálne koncovky, napojené na výfuk, žiadne fejky. Milujem BMW, ešte jednu vlastnosť, pri tých kombíkoch viete takto šikovne otvoriť kufor, niečo si sem hodiť, prípadne dokonca ešte sa dostať. Auto je oproti klasické štrojke, samozrejme rozšírené, má vzadu 20 palcové, vpredu 19 palcové disky. Ukážme si ten svätý grál pod kapotou. Radový 6 valec, dvakrát prepĺňaný, 510 koní, špeciálne spevnený.